všetci dúfame, že to bude v roku 2020. Samozrejme, záleží to od veľa parametrov. Záleží to v primárnej miere od dostupnosti frekvencií, tých správnych frekvencií, toho správneho mixu frekvencií. A to je jedna vec, asi najdôležitejšia. A druhá, takisto veľmi dôležitá, je príprava samotného operátora v zmysle privedenia optiky na vysielače, v zmysle prípravy virtualizovaného prostredia, v zmysle prípravy implementovania virtualizovaného paketcoreu dátového a vlastne vnútornej infraštruktúrnej pripravenosti na 5G. To je ten druhý kľúčový parameter, ktorý bude ovplyvňovať, kedy sa spustia siete 5. generácie. Čiže všetci dúfame, že sa všetky tieto základné stavebné kamene potrebné preto, aby sme mohli spustiť 5G siete 5. generácie, sa stretli okolo roku 2020. Spoja sa operátori a budú mať prevárs BTS-ky, ktoré sa budú spoločne používať? Myslíme si, že 5G-čko a infraštruktúra 5G-čka si vyžiada nejakú novú úroveň spolupráce. Bolo by naivné si myslieť, že nie. Minimálne, čo sa týka pasívnej infraštruktúry, či to bude aj aktívna infraštruktúra, na to si že musíme počkať na koniec štandardizácie 5G, či 5G-čkové rádio bude umožňovať aktívny sharing, ako napríklad MORAN, MOCN a tak ďalej. Čiže to ešte nevieme, ale minimálne na pasívnej úrovni, na šerovaní pasívnej infraštruktúry očakávam a dúfam, že sa ako operátori dohodneme. Na tlačovke bolo aj zastúpenie štátnej správy, tam pán Pellegrini a iní ministri. Možno čakať nejakú podporu v tejto oblasti od štátu? Veľmi dúfame, že áno. A štát má v tomto tri základné role. Povedal by som prvá, čo sa týka oblasti frekvencií. Zadefinuje štát, definuje legislatívny rámec aj časové horizonty, kedy a ako sa operátori budú môcť dostať k frekvenciám. Za druhé, štát definuje proces schvaľovania stavebných povolení, lebo siete 5. generácie budú hustejšie, budú si vyžadovať viacej práce s optikou, s pasívnou infraštruktúrou a tak ďalej. A to všetko bude závisieť, rýchlosť výstavby bude závisieť od flexibility štátnych orgánov, ktoré sú činné v stavebnom povolovaní. A tretia veľmi dôležitá vec štátu, asi však len podporná, bude informovanie podnikov, ale aj štátnych podnikov, ale aj súkromných podnikov na Slovensku, ako dôležité je, aby tie podniky boli pripravené na služby 5. generácie. Služby sa budú rozdeľovať medzi služby pre mass market, zákazníkov, a služby pre korporácie, pre firmy. Ak hovoríme o službách pre zákazníkov, myslím si, že tam najkľúčovejšie nosné služby bude fixed wireless access, čiže prístup, mobilný prístup k internetu, vysokorýchlostný prístup k internetu a virtuálna realita. A mohol by som ešte povedať IoT pre zákazníkov, pre mass market, kdežto pre firmy 5G prináša úplnú revolučnú zmenu vytvárania služieb. Tak ako doteraz je to skôr princíp à la carte, že človek si vybere zmenu. Princípy virtualizácie nám umožnia slajzovať jednotlivé sieťové komponenty formou takou, že my dokážeme odčleniť end-to-end časť 5G-čkovej siete a prispôsobiť jej parametre aj potrebné lokácii pre daného špecifického korporátneho zákazníka. Čiže keď zákazník bude potrebovať velikánske rýchlosti, ale nebude mu až tak záležať na latencii, budeme vedieť cez princípy virtualizácie dátového kóru nasetapovať a nastaviť a pripraviť funkčnú 5G-čkovú sieť, jeden jej slice, pre túto potrebu. Ak náhodou bude iný zákazník potrebovať priemerné rýchlosti, ale ultra vysokú spoľahlivosť a ultra nízku latenciu, čiže odozvu siete. Opäť princípy virtualizácie nám umožnia tomuto druhému zákazníkovi presne nasetapovať a dať parametre siete také, ako očakáva alebo ako potrebuje jeho výroba. A veľmi pozitívne sa pozeráme na internet veci. Veľmi tomu veríme, dôverujeme tomu. V princípe existujú 4 siete pre poskytovanie IoT sieti. Dve sú v nelicencovanom pásme, čiže Sigfox LoRa, a dve sú v licencovanom pásme, čiže NB-IoT a LTE-M. My máme celofiremnú, celo-orangeovskú stratégiu na celom svete sústredenie sa na LoRu ako v nelicencovanom pásme bezsimková sieť a na LTE-M, CAT-M ako licencovanú sieť. Robila sa analýza parametrov typu prenosu, množstva prenosových dát, objemu prenosu a tak ďalej. A tieto dve siete nám vznikli ako komplementárne, ako základ, ako infraštruktúrny základ pre využívanie IoT. Veríme tomu, že to nebude tak dlho trvať a zákazník si kúpi v našom predajnom mieste
senzor ľubovoľný, či už je senzor pohybu, senzor teploty, senzor zatvárania, ktorým kontroluje otváranie, zatváranie dverí. Hociaký senzor, nainštaluje ho si doma, si vykliká, si spáruje senzor, vykliká si číslo, na ktoré mu má prísť SMS-ka, aká SMS-ka mu má dojsť. A vieme si predstaviť, že takto v blízkej dobe budeme môcť využívať služby IoT. Čo sa týka IoT v priemysle, ja osobne som veľký fanúšik a veľmi tomu verím, ktorá vo veľkej miere je definovaná tzv. Štandardom Industry 4.0 alebo štvrtou priemyselnou revolúciou alebo Smart Industry, akokoľvek to nazveme, čo je vlastne inými slovami povedané využitie IoT v priemysle. Čiže IoT, veríme tomu, na záver zosumarizujem, veľmi tomu veríme a veríme tomu, že bude rovnako úspešne rásť nielen pre mass market, ale aj v zmysle zabezpečovania budúcej konkurencie schopnosti slovenských podnikov cez využívanie IoT v priemysle. Teším sa na tú blízku dobu. A ja samozrejme. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem len pekne aj ja.